Takže dámy a páni, máme tu ďalší úlovok. Hej chlapec, tu je koľko vody? No však veľmi sťažené podmienky. Nebudem sa vyjadrovať, lebo ešte aj padnem. Inak je to v pohode. Ja som záber na dvakrát. No. Prvýkrát uložil potom a hneď za tým druhýkrát a potom na druhýkrát to trafil. Odvíja. No stále, že on je v tom prúde, sleduj. To má ide prúde. Neviem, aký je veľký vôbec. Záber, pri tom zábere ide, ale to neviem. Už je tu? Nie, ide do toho prúdu. Počkaj, tuto sme chytili aj toho presne, nie? No? Presne tuto. Toto je. Aha. A už som ho videl. Aha. Poď to na pekne. Či? Ten vyzeral dobre. Taký masný. Toto je možno 60, no. Ten bude mať 80. To nebola divný. Tu 60 ako jen tam to má. Ide sem, keď tu chce vody. Zaberú pekne, no? No. To nemá ide ku nám tuto. Sleduj si, on tuto ide do toho prúdu a k tomu kameňu a vidíš? Tu je aha. Sleduj špičku, kam ide silno. Veď vidím to. No, to nie je taký veľký. Čakal som, že bude väčší. Tak pusti a ideme chytať ďalej. To je pušťa. Není zase až taký malý. 60 minút. Není unavený. Čak ešte len 3 minúty. Sorry. Sa asi stretne. Je tam. Pojdeme. Simulej, mám teraz. Počkaj, tam ho oné natočiť len. Budem celý mokrý teda asi. No už to budem aj ja. Takže... Poď asi, vedeš, ja som si musel zamať poplatky. Chýme ľudí to na sekundu. Teraz sa nechce šmykne. No, neboj sa, šmykne sa aj mne. Tak to už vidím. No jasné. Ja neviem, kde tu zase hvízdne do vody. Veľmi sťažené podmienky. Mýka sa tu. Hodne sa tu šmýka. Človek chce pochýť a padá do vody. Ty pána.
Počkaj na mňa. Ďalší zdolaj na tom istom mieste. Tu na kraji. Šesťdesiatdva. Tu má 3. 63. Rovných. Dobre. Vrátený v vode? Samozrejme. Na tom istom mieste. Pekný. Chceš odfotiť?